Nerozumiem. Áno, som strál, a ty si strál, ty si buterán. Hej ty! Čau. Čau. Jak sa máš? Dobrý si ty. V pohode. Počúvaj, nepoznáš Šopaholika Adela? Lebo robí mi nervy. Dobre, ale prídu za ním. A najmu. Pačku na hlavu a... Čo mu ver? To je môj človek, kámo, to si cením reálne. Ďakujem pekne, brachu, a povedz mi to reálne. Hajky na hlavu. No. Bude po piči. Dobre. Vypnem. Vyšlo do Clash of the Stars. Čo mu ver, brachu. Asi pôjdem. Dobre, čego. Tu na Clash Define. Hej, čego. Aha, kokot, Šopaholik Adel. Hej, čau. Čau. To si fakt ty? To nehovor. Shit, máme ho. Ju. Nazdar. Nie. Ty kokot, no má je Kindergang, hej. Čo tebe? To si poprosím do kliku, ale toto to tam chce. Но ты видишь, Авис, что некоторые люди No. не потребуют специальной набитки, а помнят где-то. Nerozumiem. Не разумеешь? Nie. Inak musíš. Ну окей, я не mówię o tobie. Фима. Áno. Co? Že a to sa cení? Я тебе не řekám o tobě, я řekám o tobě, no tak. Dobrá. Jsi dobrý chlap? Jo. No. Proč? Маленький. Nie na mňa. Za sebou čistina. Prejebal som tiket za 2 minúty, názor. Á, kurva. Na piču. Hej, problém? Prečo? Ja sa pýtam. Jaký problém? A teraz sa ťa spýtam jednu otázku. Zase streamuješ? Chcem to dať naspäť do piči. Á, kurva. Lebo kurva, jebe na to. Ja, dobre. Nebol som tu dlho, zase tu dlho nebudem a je to celé v piči. Co ti verím. A konečne mi ide mikrofón, aj typek mi to fixol za jednu sekundu, že moc mám používať tyko. Môže byť. Okej. Sral si dnes? Áno, som strál, a ty si strál, ty si buterán. Po piči, ja vieš čo, na tvoju hlavu som sral dneska. No. To je čo? Oj, takéto už vymýšľať, pane Bože, tvoju si káčo pojebaný skurvený. Čo ti jebe, černoch vyjebaný, skurvený, ojebaný, zasraný, jebaný, spičený, ojebaný, zastaralý, spičený, socialistický Vysokožližný dvozík, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 10. Myslím to nie zo strany, hej. No ma je to myslím vážne. Či nepoznáš Šopaholik Adel? Nepoznáš? To piče. A ty si to není, že? Šopaholik Adel takým menom. Piče. Tak nič. Iba toľko som chcel dať. Tak sa maj. Nie. Ver tomu, že nie. Messi! Aby si zdochol! Počúvaj, neber si to na seba, hej, alebo zlom, alebo tak, ale kurve nevypadáš jak Ibrahimovič. Reálne. Jak Zlatan Ibrahimovič. Bez piči, kámo. Na zdravie. Nie? Tak nič.
si honím a prepne, čo vyzerám, že chcem sa pozrieť na dobrú honičku. Čo môj pekný? Dobrý deň. Tady sa honí? Môžem sa pridať? Tady sa honí, no. Do piči. Tak to sa pridám, hej. Môžem? Hej, ty si Eminem? Ja nie som Eminem. Vypadám tak, že? Lebo Ja Eminem mal tak, Eminem vždycky nosil šiltovku a na tom kapuci. No. Akože ja ne vždycky, ale takže 8 Mile Eminem. No čakám. Ty mi chceš povedať, že ty si o sebe myslíš, že si taký človek, na ktorého sa človek pozrie a hneď mu je jasné, že jebal? No jasné, že hej. Ja som presne z toho takého človeka, ktorý to dokáže určiť. Chápeš? Bráška, však ale No. práve, že ja by som bol prekvapený, keby si jebal. Že ty si proste ten človek, čo proste ťa prekvapí, že jebal. Ja? Vieš čo myslím? Ale ja nedokážem prekvapiť takto, hej. Za akým účelom? Len tak. Ideme von. Si z Nitry, ako vidím, alebo v blízkosti Nitry. Som z Nitranských Hrnčiaroviec. Nepoznám, ale viem, že kde je Nitra, to je jasné. Som, že 30 km od Nitry. Približne. Nejak tak. Ty by si chcel so mnou jebať? Nie, som nepovedal. Ja som povedal, že prídi, ideme von.